Takže ahojte, nachádzam sa na strednom Slovensku a ideme navštíviť jednu budovu, ktorá je blízko v podstate tiež polo opusteného závodu. A táto budova slúžila ako, ťažko povedať, čo to malo byť, ako nejaká administratívna budova pre zamestnancov alebo nejaký kultúrny dom, ťažko povedať. Každopádne to počas tejto prehliadky určite zistíme. Takže ideme na to. Tu sú nejaké skrine. Inak točím to priamo z budovy, to znamená, že som to nezobral zvonku, pretože sme prešli okolo v podstate vrátnice, takže to bude teraz takto. Ale malo by to byť také, ako by som to nazval, bezpečnejšie. No, každopádne je tu veľa skriň, ktoré si môžete všimnúť. A ideme ďalej. No, takto. Veľmi sa tu nechcem premávať pri okne, lebo už tu nejaké autá chodili. Toto, čo som si myslel, že je... Zistili sme, to není trezor. Toto není trezor. Nie. Aj keď to tak vyzeralo na prvý pohľad, ale není to trezor. Ideme ďalej. V týchto skriniach asi už dokopy nebude nič. Len fľaše, keďže asi tu chodí mládež ešte piť. Nemusia to byť iba alkohol, fľaše. A toto tu, čo je pred nami, tak toto je hlavná sieň. V podstate to vyzerá ako nejaké buď kino, divadlo, alebo niečo také, ale asi to bola nejaká hlavná zasadačka pre, neviem, ako to nazvať, zamestnancov toho závodu, ktorý nechcem menovať. Ale akože ozvena je to dobrá. V jednej podobnej budove sme teraz nedávno boli. Hľadám schody a teraz som ich našiel oficiálne. Idem hore. Upo. Tu je nejaký kalendár. Ja vám ukážem. Z roku 1972. Ty kokso, tak toto je už riadne staré. Tu to vidím. Ako? Nevieš, kde skôr ísť? Tu si dávaj pozor, je tu jeden podjavisko skôr. Vážne? Pozrite sa. Aby si tam zjebal sa. Áno, chápem. Pozor. Ale hore sa dá ísť. Áno, pozor. Poraz ešte ťahol nepovolaným do... Ja to tak vyťahnem. OK. Pozor ešte, čo je zakázaný pre posunutie ťahol vybrať. A áno, tu je vlastne vstup, tu je diera vlastne, takže pozor na ňu. Neviem, ale je to telka naozaj počmáraná. Akási skrine. Tak. Už vieš, kaj ďalej. Viem asi kaj ďalej. Sa ide dole? Není isté. Není isté. Je tu pivnica. Našiel si? Buď dole. Máš alternatívu B. Dobre, výborne. Toto boli čo? Toto boli asi nejaké... Čo je? Si v pivnici? A tuto je veľa krabíc, ale ďalej nechcem chodiť, pretože je tu otvorené okno. Idem. Je tu iba v podstate krabice, ale typujem, že v nich aj tak nič není, takže ideme ďalej. Idem dole. Idem dole. Toto tu, čo je pred nami, výtvarná dielňa. Zákaz vstupovať s plameňom. Radšej si zapnem toto. Wow. Toto je taká pivnička. Pozrite sa. Tu sú, čo to je, písmená, čísla.
A už keď som tu, tak aj D. Pozrite sa, ono je to tu rozhádané. Je tu bordel, strašný. A to svetlo nepomáha. Ostal tu neporiadok. Tu sú pavučiny, do ktorých som sa práve zaboril. Čakajte, tu sú nejaké nápisy. Hej. Tu sú nejaké nápisy. Nejaký sklad nápisov, len bacha, sú tu pavučiny. Hej, tiež som to zabral hneď. Opa. V týchto skriniach a typujem, že nebude nič. Vieš, kde chcem ísť? Kde je tá premietacia miestnosť? Ja chcem ísť do premietacie miestnosti, ale mňa zaujíma, kde je tá zubarina. Alebo to bolo v inej... Dobre, idem to pozrieť sem. A áno, tu je to zatopené, presne tak. Je tu voda, hej, ako sa vidíte, ďalej by sa dalo ísť, ale by sme sa riadne zamočili a ja sa nechcem určite zamočiť. Áno, dalo by sa ďalej ísť, len je tu voda. A tuto, čo to bolo, nejaká údržbárska dielňa, niečo také? Môže byť. Není to vylúčené. To sú nejaké... Kde si? Dobre. Vraciam sa na povrch. Vraciaš sa na povrch. Dobre, idem aj ja hore. Tak tu je asi tá druhá časť platní, ktorá je rozbitá. Pár slov, pokým sa ozve zvučka. Platňa. No nič, idem sa pole pozrieť. Ideš aj ty? Hej. Ja tam vidím ešte ďalšie dvierka. Fú, ale nezdá sa ti, že tu je nejaké teplo. A tak si to je vonku. Ja to z tých premietačiek. Hej, je to možné. Čo sú tu? Aj zlíky? Nie som si istý, či si stačí zamestnať do premietacej. Podľa mňa hej. A tuto je nejaká miestnosť s nejakým... Čo to je? Umývadlom? Elektronkové rádio. Počkaj chvíľku. To je nádhera. Fú, nechcem to vytať. Fotokomora. Áno. Tak už vieme, čo to je. Čakaj, ma to zoberiem. Brutálne teplo. Sú tiež nejaké platne rozhádzané. Pozrite. Rozbité platne. A tu sú nejaké... Vieš, že? Dobre hovorím. Tu sú nejaké knihy, spisy a podobné veci. Je tu šialene teplo, to sme sa práve teraz zhodli. Tuto na poličkách ešte je tu čaj. Niekto si robil ešte čaj, no dobre. Prečo nie? Opa. A asi som našiel premietaciu miestnosť inak. Počkaj, ja urobím svetlo. Hej, toto je premietacia miestnosť. Tu niekto sedel za stolom, asi. Tu je tá moja premietacia miestnosť. Len je taká maličká, kľudne si to pozri. Fú, a hneď svetlo je. Vidno ten rozdiel oproti svetlu, čo je oné v mobile.
A čo je oný? Čo je riadne svetlo. No, teraz. Všímaš ty, oný? Počkaj chvíľu. Poď sa. Ten časopis. A to som ma jeden zobral. A poď sa ten rok. Áno, 1900. A 3 koruny české. Kedysi. Bývalo. Inak to, čo si tam videl, si tam ako kvázi trezor. Hej. To není trezor. To není trezor. Áno, to je len artistka pozhodne. No ideme dole. Aby ste pochopili, Cez to je, by sa malo dať ešte hore. tam hore sme boli. V tých škárkach. Tam sme boli v tých škárkach, aby ste mali... Ja, že sme to vlastne celé už skoro obišli. Asi tu tento dve. No neviem, ako to zvládnem, lebo mám toto v ruke. Tu je povala, aby ste vedeli. Je tu teplo. Aha. Je tu brutálne. Ak sme hovorili o teple, tak toto... Toto ma úplne... Ty vole, ja sa bojím normálne ísť ďalej. Neviem, či to neprepadne. Ja sa iba takto zoberiem. Z rýchlosti. Ale je tu strašne teplo. Ty vole, vonku je teplo a si viete predstaviť, aké teplo už musí byť potom tu. Ešte to tu obzrieme chytro a nech sa to neprepadne, ty vole. Musíme dať ďalšiu vodu. Ja neviem si predstaviť, kde by mohla byť. Čo som odpísal. Áno, to hneď zistím. Ale je to super. Dobre, pointa je, že pomaličky, ty si vyfoť, čo máš, ja idem dole. Ja som si vyfotil. Dobre, takže ideme dole. Dobre, v takomto aktuálne to ukončujem teraz a čaute.